Výber novej sedačky patrí medzi dôležité rozhodnutia pri zariaďovaní obývačky. Sedačka nie je len dizajnový prvok, ale predovšetkým miesto oddychu, stretnutí s rodinou a často aj príležitostného spania. Nesprávna voľba môže viesť k nepohodliu, rýchlemu opotrebovaniu alebo sklamaniu z funkčnosti. Preto sa oplatí pristupovať k výberu systematicky a zohľadniť viacero faktorov. Začnite meraním priestoru. Ešte pred samotným výberom konkrétneho modelu je potrebné presne zmerať priestor, kde bude sedačka umiestnená. Veľkosť miestnosti často určuje aj vhodný tvar sedačky. Menšie priestory zvyčajne lepšie zvládnu rovnú alebo menšiu rohovú sedačku. Zatiaľ čo vo väčších obývačkách sa uplatnia aj sedačky do tvaru U alebo modulárne zostavy. Zvážte, na čo budete sedačku používať. Každá domácnosť má iné nároky. Niekto sedačku využíva najmä na večerný oddych pri televízii, iný na rodinné posedenia alebo ako príležitostné lôžko pre návštevy. Od účelu používania sa odvíja výber rozkladacieho mechanizmu, úložného priestoru aj typu výplne. Pri každodennom spaní sa odporúčajú modely s pevnejšou konštrukciou a kvalitným podkladom. Pohodlie je subjektívne, no existujú určité parametre, ktoré výrazne ovplyvňujú komfort sedenia. Patrí sem tvrdosť sedu, výška a hĺbka sedenia, ako aj tvar operadla. Ideálne je sedačku pred kúpou osobne vyskúšať a overiť, či poskytuje dobrú oporu chrbtu a umožňuje prirodzenú polohu tela. Určite navštívte naše predajne so sedačkami v R1 centre v Bratislave. Konštrukcia a vnútorné materiály. Kvalita konštrukcie má priamy vplyv na životnosť sedačky. Rám z masívneho dreva alebo kvalitnej kombinácie materiálov je stabilnejší a odolnejší. Výplň sedákov môže byť z rôznych druhov pien, pružín alebo ich kombinácií. Kvalitná výplň si dlhodobo zachováva tvar a nepresedí sa. Výber poťahového materiálu. Poťah ovplyvňuje vzhľad, pocit na dotyk aj náročnosť údržby.